Slovensko. Krajina, kde rôznych ľudí trápia rôzne problémy. Cudzie maternice, chudnutie z hlavy, či meškajúca doprava, ktorá môže mať nečakané dôsledky. Ja som teraz že drama queen, ale ja som chcela ísť cvičiť. A proste ten p***ný vlak som musela prestúpiť v Kisaku. A to ide ďalší vlak až o hodinu, takže už nie stiam ísť cvičiť. A teraz kvôli tomu budem celý deň takto. Vy sa možno smiete, ale ja to poznám, pretože celý život chodím takto. Ale vážne. Možno sa na to už trošku aj zabudlo, ale nie tak dávno sme tu mali o dosť väčšie problémy. Z Kočnerovej trímy sme sa dozvedeli, že puta medzi oligarchami a politikmi na Slovensku boli pevnejšie než puto medzi Reném a jeho Queen. Všetci staví, spievajte ako... A keby boli slovenské diaľnice poprepájané tak, jak mafia na našu políciu a prokuratúru, nebol by tu žiaden problém s obchvatom. To najhoršie je snáď za nami. A naozaj sa začala očista spoločnosti. Akurát to nejde až tak hladko, ako sme dúfali. Kde sa stala chyba? Kde sa stala chyba, ako to celé začalo a prečo novinári skloňujú vojnu policajtov viac než plačková kolagén, si povieme hneď po reklame. Ak sa vám ťažký týždeň páči a chcete ho podporiť, kúpte si predplatko Aktuality cez link pod týmto dielom. Nás potešíte a ako bonus naseriete nášho nového fanúšika. O Igorovi Matovičovi si môžeme myslieť, aj si myslíme, veľa vecí. Veľmi rozhraná osobnosť, bez názoru. Nevie povedať podľa mňa ani jednu súvislú vetu, stále sa smeje, predvádza kokta. Pravdou ale je, že až po zmene vlády sa konečne začali vyšetrovať kauzy, ktoré sú staršie ako víno v Böderovej slavnej pivnici. V base nám z hlavy pekne schudol Kováčik, Kočner, Kičura a aj samotný Böder. A pred súd pôjdu zmanipulovaní sudcovia, podplatení policajti či Monička Jankovská. Hoci ona tam pre psychické problémy až tak ísť nechce. Is this bitch for real? Blbé ale je, že za mrežami skončili aj vyšetrovatelia, ktorí riešili najšpinavšie kauzy. Lebo prácu polície zrejme maria politici a dokonca aj samotní policajti. Že to nebude až také jednoduché, sme ale mohli trošku tušiť. Bojovať proti mafii s Kolárom po boku je ako ísť na potrat a zobrať si Záborskú ako psychickú podporu. Proste hovadina. Ale ozaj sa toho nepodarilo málo. Ku korupcii a rôznym prepojeniam sa postupne priznalo už viac než 26 vplyvných ľudí. A mnohí sa rozhodli s políciou spolupracovať. Spívam rád. A je to na mne, doufám, znáť. No, že by to robili radi, sa asi povedať nedá. Ale je to múdrejšie, než zatlkať. Z rozhodnutia obvinených spolupracovať s políciou, ale samozrejme, nemá radosť každý. A mnohí si pri ich výpovediach želajú len jedno. Moje meno nech tam nie je. Práve Ficovo, ale aj ďalšie mená sa však vo výpovediach objavujú až podozrivo často. A my sa pomaly dozvedáme také šupy, že... Riaditeľom kriminálneho úradu finančnej správy som sa stal tak, že bol som oslovený prostredníctvom Norberta Bedera a Tibora Gašpara, či by som nechcel takýto post zastávať. Prichádzali určité príkazy, ktoré sa týkali konkrétnych prípadoch a kauz. Keď trebalo niečo riešiť promptnejšie, rýchlejšie, tak sa stretlo určité portfólio ľudí a bolo úplne zrejme z toho stretnutia, že vedia o celej situácii. Každý má nejakú úlohu, každý má niečo urobiť. A že je to niekde posvetené. Bol som niekoľkokrát aj pri tom, keď ozaj pán Bodor telefonoval, alebo bol v spojení s najvyššími predstaviteľmi vtedajšej politickej moci. Ten systém tu bol, fungoval a je veľa ľudí, ktorí nejakým spôsobom na tom participovali. Sila, čo? Novinári, na ktorých sa tu toľko kýdá, o týchto veciach písali už roky. A ako sa teraz ukazuje... Veľmi presne. A môžem povedať, že ste na 90% počas celých tých rokov, čo Smer vládol a ktorých som aj ja v určitých vysokých policajných pozíciách bol, že ste
triafali klinček po hlave jeden za druhým. Čítať si o tom a počuť to priamo z úst ľudí, ktorí v zločineckom systéme boli, ale stále šok. A hlavne pre tých, ktorých sa to týka. I tu Boh vie co? Je to takej... stavy. Suchoty. Temným silám v pozadí tohto celého začína riadne prihárať. A je dosť možné, že nakoniec aj naozaj zhoria. Tak ako ruka Moniky Beňovej, keby ju za toho Kaliňáka do ohňa fakt dala. Dali by ste ruku do ohňa za Roberta Kaliňáka? Áno. Zadné polovičky dotknutých musia byť tieto dni stiahnuté tak, že by sa medzi ne ani Blaha nestrčil. Reálne tu totiž hrozí, že na Slovensku sa podarí to, čo pred pár rokmi v Rumunsku, a doba si pôjdu aj ty najvyššie postavení. To by byla ale troufalosť, co? To by teda byla. Sťahovať sa do Leopoldova nie je samozrejme lákavá predstava. A tak sa začala dvíhať nie vlna, ale tsunami odporu. Sa bránia útokom. Snaha temných síl otočiť rozbehnutý vlak a zastaviť všetky vyšetrovania je priehľadná a nechutná, jak Ficovo zapluté plexisklo. Ale za to je výborne zorganizovaná a prebieha hneď na niekoľkých frontoch. Boj za referendum, spochybňovanie výpovedí či samotná vojna policajtov, v ktorej jedným ide o spravodlivosť a druhým o krk. No teď mám, pane inspektore, pocit, že mi teče do bod. Celé to začalo rámikom All for Milan a verziou, že generál Lučanský, inak tiež podozrivý z korupcie, sa zabil, lebo síce bol nevinný, ale nezniesol väzbu. Lebo to je to, čo nevinní ľudia robia. Nezoberú si advokáta, ale zoberú si život. Ešte predtým, než začne súd. To dá rozum, ne? To dá rozum. No to teda nedá. Samovražda policajného prezidenta je samozrejme tragédia. Ale rovnaká tragédia je tlačiť ľuďom, že sa buď nezabil sám, alebo že sa generál, človek, ktorý asi čo to preskákal, zabil, lebo chvíľku nespal na nadýchanom matraci. Smutná udalosť poslúžila aj ako zámienka na vyplakávačky o tom, aká strašná je kolúzna väzba, ako veľmi v nej ľudia trpia. Nám normálne vytýkajú, že my tých ľudí tu u nás až doslova mučíme. Zaujímavé. Kolúznu väzbu tu máme od čias, kedy boli starí bohovia malicherní a krutí. Ale ako tam ľudí doslova mučíme, začalo vadiť, až keď si do nej sadol Pčolinský alebo Kováčik. Držte mne! Tak kde ste? Držte mne! No a výpovede ľudí, ktorí ich usvedčujú, vraj majú hodnotu jednorázového rúška ešte pred pandémiou. Lebo v kolúznej väzbe urobí človek čokoľvek, aby sa dostal von. Človek inak asi urobí čokoľvek, aby sa dostal z hociakej basy. Ale krivá výpoveď nie je úplne tá správna cesta. Pokiaľ fabulujete niečo rôzne, priložíte si krivé obvinenie, kde sa pohybujeme trestnej sadzbe štandardne podľa súdnej praxe okolo 90 rokov? Áno. Samotní obvinení teda dobre vedia, že krivou výpoveďou si môžu ešte viac zavariť. Spochybňovanie ich tvrdení je však pre niektorých úplná priorita. To už sú ale výpovede troch ľudí, ktoré nasvedčujú tomu, že takéto stretnutia prebiehajú. Dvaja udavači a človek, ktorý je týraný 40 stupňových teplotách vo výkone väzby. No chudák Imrece, čo má robiť? Dobre ste počuli. To, že František Imrece vypovedá o tom, že Fico pred voľbami napríklad zbieral kompromateriály na Matoviča a Kisku, prikladá Robo tomu, že... Takto. Vplyvom tepla sa ľudia potia, čo môže byť nepríjemné, ale nespôsobuje to to, že si začnete vymýšľať proti Ficovi. Keď sa potíte dlhšie, môžu sa vám pod pazuchou premnožiť baktérie a zapríčiniť nepríjemný zápach, ale to tiež nespôsobuje, že začnete vypovedať proti Ficovi. Ak vám je teplo dlhšie, máte prepotenú pazuchu a šírite nepríjemný odor. Môže sa stať, že budete podráždení a unavení. Ale buď na to veci ešte neprišli, alebo to fakt nespôsobuje, že začnete vypovedať proti Ficovi. Toto môže tvrdiť len niekto, kto to nemá v hlave v poriadku. Blahopřeji, Robko. Vyhral si cenu pro nejpostiženejšího. Alebo niekto, komu naozaj tečie do topánok.
Ľudia, ktorí Ficovi veria, že si kajúcnici vymýšľajú a vyšetrovania sú manipulované, by mali zvážiť, či to náhodou nie je skôr tak, že... Okrem toho, Fero Imrece na Ficove obavy o to, ako znáša teplo a väzbu, sám zareagoval tak, že nikto ma netýra, priznal som sa sám. Tak aspoň, že tak, pán Imrece. Palec hore. Vyšetrovania by mohli bežať ďalej aj napriek tomu, že nie všetkým sa to páči. A aj bežia. Ale nie všetky. Policajná inšpekcia zatkla dnes ráno vyšetrovateľov najzávažnejších kauz. Ide o ľudí z týmu Očistec, ktorí vyšetrujú korupciu a týka sa aj bývalých špičiek bezpečnostných zložiek. Áno, na Slovensku popri polícii funguje totiž aj inšpekcia, ktorá má policajtov kontrolovať. A tá nedávno posadila šéfa týmu Očistec a ďalších vyšetrovateľov za mreže. Ak ste o úrade policajnej inšpekcie predtým nevedeli, nie je to vaša vina. Doteraz o nich totiž počuť nebolo. Ani pri podozreniach okolo Tibora Gašpara, ani Krajmera, ani Hraška. Vtedy sa neriešilo nikde nič. Som slepý, slepý som. Zakročiť sa inšpekcia rozhodla až proti policajtom, ktorí vyšetrujú citlivé kauzy, lebo ich vraj manipulujú. Takže temné síly majú svojich ľudí na inšpekcii? Samozrejme. Všade ich majú. Pýtate sa, ako je to možné? Nuž tak, že minister vnútra Mikulec zvolil inovatívny prístup a po zmene vlády nevyhodil všetkých ľudí, ako býva zvykom. Chcel to robiť inak. Aby ľudia nedostali padáka len preto, že pre štát pracovali za Smeru. Lenže, ako sa ukazuje, nebol to až taký dobrý nápad. Ale skúsil som to, ne? Krista Boha. Aspoň som to skúsil. Inšpekcia, ktorá dala vyšetrovateľov do väzby, sa môže oprieť aj o Kolárovu Smerodina, ktorá šéfa týmu Očistec a jeho kolegov vidí takto. Vzniká nová mafia, ja ju môžem kľudne nazvať Čurilovská. Náhodou sa stretnúť na Kube s Piťovcami a potom obviniť vyšetrovateľa NAKA, že je hlavou mafie, to je aj na Borisa slušný výkon. Ale nie prekvapivý. Čakať od Kolára, že bude charakter, je jak hľadať genitálie na Barbie. Proste to tam nie je. Od výroby. Dobrá správa ale je, že súd vyšetrovateľov nakoniec prepustil, lebo dôvody na väzbu boli neopodstatnené. Ten záver, ktorý bol komunikovaný zo strany súdu, je tým akože najsilnejším záverom, alebo ten najzávažnejším záverom, aký súd mohol urobiť. To teda je. A tiež je to dôkaz, že niekomu veľmi záleží na tom, aby sa vyšetrovania stopli a vyšetrovateľia naplašili. Ale... vyzerá to, že nevyšlo. Sú ochotní tu pokračovať. Bola to veľmi príjemná atmosféra. Sám som bol prekvapený, že majú väčší chuť pokračovať, ako mali predtým. Fuh, tak to som rád, že sa chlapcom ešte chce. Aj keď tu na nich poluje úrad inšpekčnej služby na čele s istým Petrom Koščom, ktorý je údajne hlavou týmu na diskreditáciu vyšetrovateľov, na krku má obvinenie z podplacania Dušana Kováčika a momentálne je na úteku. A teraz počúvajte. Zistili sme, že Peter Koš, ktorý je spomínaný ako hlava skupiny, ktorá má diskreditovať vyšetrovateľov NAKA, ktorí vyšetrujú korupciu, býva v zaujímavej bytovke. Bytovku postavila firma dlhoročného poslanca Smeru. Byty tam mali Robert Fico, Robert Kaliňák, Erik Kaliňák, jeho otec Milan Kaliňák. A Robert Kaliňák býval na jednom poschodí práve s týmto Koščom. Chápete toto? Muž, ktorý podľa vyšetrovania riadil diskreditáciu vyšetrovateľov, mal úplne náhodou byt v druhej centrále Smeru. Hneď vedľa Fica, Erika Kaliňáka, Roberta Kaliňáka, či jeho brata Milana, a.k.a. Kaliňáka z Vyšu. Ak ste si teda mysleli, že najhorší panelák je na Jojke, mýlili ste sa. Je v Bratislavskom Ružinove. No a buď to už fakt nebude náhoda, ako blízko má Smer k ľuďom, ktorí maria vyšetrovania, alebo má Robo proste zase len smolu na susedov. A čia je to smola? Čia? Čia? Vaša, vaša. Polienka pod nohy polícii, zdá sa, hádže aj generálny prokurátor Žilinka.
Ten sa jedného dňa zobudil a porušil obvinenia Haščákovi, Kolárovi či Pčolinskému. Noah! Larry, what the hell is your... Larry! Larry, you can't just... Oh. Larry! Oh, are you all right? How did... Larry! Righto, what's going on here? Oh, sir, I'm arrested. Prefackať takto prácu policajtov a vyšetrovateľov mohol vďaka paragrafu 363, ktorý generálnemu prokurátorovi dáva moc zmietnúť zo stola akékoľvek obvinenie a mení ho na pána trestného konania. V čase, keď Žilinka kandidoval, túto vymoženosť vnímal negatívne. Potom bolo dobré sa zaoberať a ono je to aj v programovom vyhlásení vlády to oprávnenie prokurátora zrušovať právoplatné rozhodnutia v prípravnom konaní. Generálneho prokurátora zrušovať rozhodnutia v prípravnom konaní, pretože toto nám hlavne na UŠP robilo posledné roky šarapatu. Bez toho, čo v minulosti robilo šarapatu, si však dnes prácu generálneho prokurátora nevie ani predstaviť. To, že zrušením týchto oprávnení by sa stal z generálneho prokurátora štatista, je jednoducho fakt. To je proste suchý fakt. Nič by sa nedalo bez tej 363, vôbec nič. Alebo možno aj dalo. To len Maroš si toto trojčíslie obľúbil tak, že ho má zrejme aj na ešpezetke. Okrem zrušených obvinení sa Žilinka nechal počuť, že nahrávku gorily vraj nemožno použiť ako dôkaz. Čo v praxi znamená, že by ju mohli zničiť. Proč sú ľudí takhle zlí, Esterko? Proč sú ľudí takhle zlí? Samozrejme, že prokurátor môže mať iný právny názor. Ale keď nepustí novinárov na tlačovku, keď chce špeciálneho prokurátora stíhať za to, že sa vyšetrovateľov zastal a na návštevy k nemu chodí Boris Kolár, tak sa to tak nejak ťažšie verí. Takéto ťahy totiž nahrávajú skôr verzii, že Žilinka, tak ako mnohí iní, chce, aby slovenská gorila skončila ako slávna Instagorila z Konga. Pokojne zomrela v rukách svojho opatrovateľa. Zločinecký systém, ktorý tu roky fungoval a dnes sa tak bráni, nevznikol zo dňa na deň. Podobne ako rytmusoví followery, rástol postupne, až nakoniec nabral obľudné rozmery. Starý fyzikálny zákon hovorí, že mafia ponorená do štátnych zložiek je nadľahčovaná silou, ktorá sa rovná množstvu ľudí, ktorých táto mafia sponzorovala a ktorým dnes ide o krk. Ale ak sa na druhej strane vyvinie dostatočná protiváha, na konci príbehu tie temné sily budú mať konkrétne mená. Tak na to si radi počkáme. A na záver aspoň raz dáme za pravdu aj tomu Robovi. Na každé prasa sa niekde varí voda.